No. Môže si zamávať. Nech to bude oný ešte, no. No. Ahojte všetci. Tak máme tu Feratu s Nikolkou. Sa rozhodla, že dneska chce prekonať svoj strach. Zvýšok samozrejme. A už nie zóny. No, takže ideme sa obliecť. Ja som už, vidíte, oblečený. Takže ideme Nikolku obliecť. Poďme. Áno, chlapi mi mali ženy vyzliekať, ale tak tentokrát to bude iná šťastie. Tentokrát budeme ženy obliekať. Takže, takto tu budeš mať, takže tu bude pás, tu budeš mať nohy, takže kľudne si aj sadni k tomu, keď. Čo? Alebo takto po stojačky. Jedna noha do toho, áno. Druhá do toho. Máme ten pás, natiahne hore, tu si. Takto chytíš. Môžem ti teraz ešte. Takto len približne si to dáš, aby to bolo takto. Dobre, teraz tieto si napravíme, aby ťa nerezali. Teraz tieto dva si chytíš, pritiahni si, tak pritiahni si tak, aby si, ako cítiš, maj ty, že... Počkej, to jak? Jaj? No, tak nejak. Pritiahni si akože úplne k stehnám si pritiahni. A potom aj budeš cítiť keď takú volu, že... Tak poviem, že keď tam dáš prst, tak prst by ti mal tak pekne vojsť tam. Tak vojdu. No, OK. Dobre. Tu, ako cítiš? Tak si chyť a pritiahni si. Tak. Slabé ruky. Dobre, počkaj, bo dohora ťaháš. No. Teraz? Nepriťahol som ti veľmi? Nie, dobre. Ešte veľká. A ty už si dosť, hej, tak ty si už aká chudá. Akože veď to už je na maximume. Nie, ale je to dobre. Hej. Takže takto, tomuto sa povie sedák. Sedák, keď máme hotový, vidíme, toto nám to tu vyčnieva, to znamená, tuto máš dobre všetko? Asi, hej. Tak si skús, vieš, lebo keď ty budeš liesť, tak vieš, stúpiš na kameň, lezieš, vieš. Aby si, no, aby si to, nie. Tak, keď máme toto, potom si pripravíme ten feratový set, tú brzdu. A to spravíme takto, že si to prevlečieme odtiaľto. Teraz mamináš v rukách jej zodpovednosť, jej život, popravde. hej. Keď som to teraz ja tak blbo nejak dal, tak by sa mohlo niečo stať také, že ma berú. Tak, toto sme pekne dali, ako má byť. OK, je to pekné. Brzda je tu, chyť si, aký máš toho pocit. Dve karabiny a pôjdeš. Tak, teraz si vyskúšame karabíny, ako fungujú. No. Tak, áno. Toto treba stlačiť. No to automaticky stláčaš, lebo tu si držíš, Hej. stlačíš, nie, a sa ti otvára a prepínaš. Jedna, druhá. Kde to je? Ja je tu. Tak, jedno si dáš tam, druhé tiež tam, povedzme. Keď chceš jednu, môžeš dať sem, druhú môžeš dať sem. Sedák máme, skontrolovaný je, neškrtí, netlačí, všetko je super. Dobre. Feratový set máme pripevnený, 100%. Dobre, tak teraz sa premiestíme. Pauza. Pauza, nie, žiadna pauza dneska. Toto je pauza. Tak, toto je, Treba. áno, ideme na pauzu. Takže pauzu tiež prichytíme tak, aby to bolo 100%. Môžeme ju dať aj sem a my ju dáme na toto, aby to bolo tu s týmto pekne, že do jednej strany. Tak toto prichytíme, aby to bolo originál. Tu lezieš, keď budeš potrebovať pauzu, tak toto aby bolo vyššie. Takto. Vyskúšaj teraz túto pauzu, si vyskúšaj. Počkaj, takto to budeš mať. Jednou rukou sa držíš a teraz si vyskúšaj, že odkvačíš si to. Prikvač si povedzme na môj prst, že vyskúšaj, že toto je to hromozvod. A teraz si to utiahni, zabezpeč sa. Počkaj, Nie do až druhej strany. Tak, aby si skryla tú kladku tam. Tak. Len takto si to zatiahneš a neriešiš, že veľmi. Len to zatiahneš a už si 100% zabezpečená. Samozrejme, tieto máš tiež zakvačené. Všetko musí byť. Odkrútiš to, daj to späť. OK. Tak, a keď toto máme hotové, čo ti ešte, Nikolka, chýba? Prielba. Áno. Aby si nám náhodou nespadla na hlavičku, Safety alebo nejaký first. kameň, aby ti nespadlo. Tak toto máš, toto dozadu. Potom si, neviem, počkaj, zväčším ti a potom si pritiahneš podľa toho, koľko budeš potrebovať. Takto. Dobre si prepni. OK, tam si utiahni, koľko potrebuješ. A nemusíš veľmi, ale tak, aby ti, aby ti neškrtila a zase aby ti nespadlo. Dobre bude.
OK, No, aj ti to veľkú sluší. hlavu. Hej? No, dobre, keď sme pripravení, dá sa povedať, že skontrolujeme sa. Takže ešte raz, daj si sem, Nuka, 2-3 prsty. Dobre, Aj päť. je to tam. Tu si vyskúšaj. Stehná, nech ti netlačí, lebo napínať sa ti budú stehny. Jak budeš liesť, povedzme, daj si už sem hore nohu takto a skús takto, že No. nikde neťahá nič, všetko je Nie, OK. dobre. No, dobre. Toto Andis, pozrieme sa pre istotu, dobre, je to tam perfektne prichytené, kladky sú brzda, je perfektne prichytená. Dobre, všetko máš pripravené. Toto mám dobre? Tak keď cítiš, že voľnejšie, tak si to pritiahni, áno. Takisto si tam aj prst, alebo tak a má to byť Len či sa to nemá hýbať tuto. akože, bude sa hýbať, To akože. môže? Tak si to dovtedy si to utiahni, aby ťa to neškrtilo. Tesne predtým, aby ťa to neškrtilo. Zase voľne nech to nedí. Ťaháš toto, ty musíš presne tu ťahať, tu, Nie. do tej strany. No, No dobre, to bude. To mám dať sem? môžeš, áno. Jak? Toto je gumička, nie? No, taká silnejšia. Takto. Dobre. Mám utiahnuť ja? Počkaj ešte raz. Ale to preto máš. Hej? Dobre. No aby to bolo pevné. No veď áno. Dobre, mám pocit, že sme pripravení. Takže môžeme sa premiestiť na cvičnú skalu. Ahojte zatiaľ. Som zvedavý, či kamera nahráva. No, Prežila tak Nikolka, poď povedz nám svoje dojmy. Skontrolujeme, či nám to nahráva. Nahráva. Tak povedz mi svoje dojmy. Do začiatku kúsok ťažšie, to tam som nevedela, kde dať nohy, som sa kúsok zasekla. Ale tuto bolo veľmi dobré. Tak na boku sa ide úplne super. A fajne. Takže dobre, takže ideme do toho ďalej? Ideme sa Daj na to pečku. Čaute zatím. Pokračujeme ďalej, nevypínaj to ešte. Ešte to nevypínaj, teraz ideme ďalej. Ako to? Ideme na to? Ideme. Poďme. Tak, tu keď som hneď si to prepnem. Neviem ako si išlo tu, ale pozri. Prepol som tam, chytím to do tejto strany. Teraz už idem sem. Tu sa postavíš pohodlne. Teraz si prepneš sem. A už ideš úplne sem. No počkaj, tam potrebujem pokúkať. No veď, Lebo... tak si na tejto strane. Tu ideš pekne. Tu som si prepol tam, teraz už pôjdem smerom tam. Lebo tu vidím, že tu nemám kam dať nohu. Tu pôjdem teraz. Potom zase tu sa prehondím tam. Ja nevidím, že kam mám dávať nohy. Čiže teraz si prepni a poď sem vyššie, áno. Počkaj, lebo to mám opačne. Kľudne, len bezpečne. Času máme strašne, tu sa nemôžeme ponáhľať. Tak, OK. Bezpečne sa postav. No a tu teraz budeš stáť a kým ja budem, povedzme tam. Tu som prepol do tejto strany. Tu si troška vidíš, musím pomôcť rukami. Tak, a vidím, že tu môžem ísť. Takže idem sem, dám nohu sem. Tak sa postavím teraz tu. Tu sa prepínam vyššie. A teraz si prídem takto vyššie, kým sa dá. Pozri sa, tu si mala problém, viem. Tu nevidel si ako. Takže tu sa potrebuješ ty dostať nejak takto až sem. Vidíš? Hej, tam som dala tú nohu potom. A teraz akože nejak sem a už idem tu sem. Takto. Tu troška aj ruky, no, si to pýta. Čiže ja teraz prejdem sem, aby som ti nezavadzal, keď vyjdeš.
som pri tejto mojej. Dobre? Len kľudne. No a teraz si presne tam, že ty potrebuješ rukami sa troška vyťahnuť vyššie. Vyššie troška sa vyťahnuť. Vidíš tam, jak je ten malý kamienok z tej strany, ten je ten najdôležitejší. Tam dáš ľavú nohu, tam nižšie. Sem dáš tú ľavú nohu. Vieš, to je ľavá noha? Hej, viem. Ruky rozvíjam. Teraz rukami si troška musíš pomáhať, že vytiahnuť sa akože tak. Rukami vyššie poď. Teraz istota bude v rukách, lebo rukami sa vyťahneš vyššie trošičku. Dáš aj druhú nohu tam. Kde? Takto. A no nejak, tak nejak, no. Takto. Troška toto také urobili, no, že toto už bolo akoby C-čko, také akoby pokročilejšie, no. Tak, jednou rukou sa držíš. Tak, dobre. Postavila si sa bezpečne, áno. Teraz sa môžeš prepnúť, áno. To asi najťažšie som zvládla. Áno. Dobre, tu už vieš ako z boku. Pekne pozeráš nohy, kde dávaš. Ukážeme si troška výhľadu. Sme asi v takejto výške. Koľko? 10 metrov? 10 metrová výška je toto. Plus minus. Všetko v poriadku? Aha. Zase si nejak veľmi blízko. Nedovol to lano, aby si mala pod prsiami. Stále to lano maj nad prsiami. Lebo aj... Hej, prečo chodím tak blízko? No veď, to pozerám, že nejak veľmi vysoko si. Prečo takto? Neviem. Nad sebou to maj, stále nad sebou, no. Tu, kde musíš, tak jasne, že tu sa vyjde. Ale tam, kde sa len musí. Ale tam, kde nie, to už okamžite zase dole. Tu si zase pomôžem. Váhu preniesiem na nohy. Pohodlne sa postavím, jednou rukou sa držím stále a potom sa prepínam. Dobre, nie? Vidíš, bol som hore, ale okamžite som nešiel ďalej tu trápiť sa na ruky. Zídem si nižšie a zase je to pohodlné. Tu mi je dobre. Dobre, dobre. Musím dať vyššie hlavu, aby ma bolo vidno. No, idem o dole. Nemôžem tu ísť hore. Tak keď ti to bude pohodnejšie, tak jednou nohou len, kým prestúpiš, vieš. No a tu už, keď budeš, aha, tu už vidíš, aha, tu už môžeš ísť nižšie. Ale musím sa najprv... Áno, tak. Aby si vedela pokračovať. Nie, že oj, zabudla som sa pretnúť. Tak a tu už sa chyť rukami a už telom ideš tak nižšie. Tak ja som tu pripravený, tak sa len prepnem. Tu bezpečne to prejdem, ale už sa posúvam zase naspäť dole. Musím pohodlne stáť. Áno, tak. Bezpečnosť je prvorada. Áno. Potom si vyskúšaj aj druhú ruku prepnúť. Vieš, že nestále s touto, ale skús teraz
Samozrejme, že druhú sa držať a skús druhú ruku si prepínať. Možno tebe bude lepšie s ľavou. Vieš, aby si sa zároveň učila aj z jednou aj z druhou. Lebo niekedy je také, že oj, ty tu musíš držať, takedy je tak, že musíš sa takto držať. Aby si mala rovno už aj od začiatku aj z jednou aj z druhou. I feel good. I feel good. So good. So good. I got you. Ow! Ide na ukázka. Tam pekne až ku kraju, poď si, pekne. Aby si dotiahla potom. Kameru tam vyššie, aby ťa bolo vidno. Tam od toho kameňa si pretiahni, tak silno, tak. OK, aj nižšie máš, tak, OK. A teraz sa sústreď na nohy. Samozrejme aj na ruky. Ale ja tie veci položí iba na nohy. A rukami by si sa pustila, vieš. Ó, to už sme na konci. Nejak to bolo veľmi krátke tentokrát. No veď, mám pocit, že sa nám treba presunúť na... Má to názov Dračia skala. Tam sa presunieme teraz. Takže, ahojte zatiaľ. Tak, druhé kolo cvičnej skaly máme za sebou. Nikolka je spokojná. Trúfaš si na Dračiu skalu? Ideme to skúsiť. Tak poďme na to. Tak sa premiestňujeme na Dračiu skalu. Ahojte zatiaľ, hneď sa vidíme. Pa, pa. Tak keď si to video pozeral až doteraz, tak teraz ťa čaká to najlepšie z dnešného dňa. A ideme na túto skalu. Zodvihol som dosť dobre hlavu? Neviem, asi. Za chvíľku sa vidíme tam hore. Poďme na to. Tu sú najprv také prekážky malé, na ktoré sme si už troška zvykli. Tu urobíme také, že tu sa postavíme sem a začneme zapínať odtiaľto. Takto. A tu nejak nám treba vyliesť, ale pôjdeme do tejto strany. Tu sa troška chytíme hore. Takto nejak. Trošičku. Tu ja preleziem sem. Tu sa prepnem. A ty len kľudne. Nejak z tej strany, lebo z tej strany nebolo kde. A tu sa nám už okamžite otvárajú výhľady. Úžasné. Fotogenické. Takže máš sa na čo tešiť. Kľudne, kľudne. Tu len troška, ak budeš vyššie, tak tu ti pomôže tu sa zachytiť. Tu, áno. Tak, áno, troška tak na tú stranu. Teraz tu si pomôžu ruku, áno. Pomaly, kľudne. Tak, tu si nejak prestúpíš. Tu ostanem pozerať výhľad. Ešte ani neideme do hora, vieš, a už výhľady brutálne. Akože výška obrovská. Ale to není tá výška, vieš, naša, že vieš, pod tebou. To aj tam bude trošičku také, ale tu je to len akože krásne. Fotogenické, nie? Tá je to fotiť niečo pekné. By sa dalo. Tie svetlá tam, vieš, akože kontrasty sú krásne. No, tu vidíš, tu bude troška také, že tu treba fakt, vieš, na tie ruky troška zabrať majt. Takže troška pozeraj a budeme liesť tak, že ty stojíš, kým ja tento úsek prejdem. Ja keď sa prepnem do toho, ty vtedy vyrazíš sem.
Takto si to budeme sledovať, dobre? Ty si zatiaľ tam. Lebo tu keď pôjdeme do hora, tak nemôžeme byť pod sebou, lebo náhodou ja sa šmyknem a spadnem na teba, vieš, alebo opačne to. Takže jedno prejdem a tu sa prepnem a keď ja sa tu prepnem, ty potom ideš sem. Tak, keď budeš tu, potom ja pôjdem zase vyššie. Ešte si začvaknem aj onu. Rukavicu si vyťahni poriadne na ruku. Tak akože je. Len troška je väčšia, nie? Čo zase ja nemám veľké ruky, takže... Trošičku. Teraz sa otoč ku stene. Tak, otoč sa ku stene, tak, aby si obidve ruky priniesla rovnakú váhu. Tak, dobre, keď si tu, pekne. Tam, aha, máš bezpečie, dobre. Takže teraz zase ja výjdem tam. Hlavne si pozri, kde čo je, vieš, takto. No, vidím, že tu troška to bude také všelijaké. Takže nejak si pomôžem. Čo ja viem, nejak. Takto nejak. Takto. Dá sa aj tuto zaboriť s oným. Také oné. Toľko bravcov tam je. No, dobre, tu sa posúdívame. Lebo tu je to celkom, aha. Super. Rovno sa môžem prepnúť. Keď takéto, aha, pozri tu napríklad. Vieš, je to také, není to strme, že oj, teraz nemám žiadnu že nemusím teraz stresovať. Takže kľudne môžem pozrieť, čo spraviť. Prepnem si to rovno sem. Vieš, nemusím sem, potom zase tam. Ale keby potom bolo strme a musím sa držať, tak jasné, že prepnem sa sem a potom tam. Tu stojíme zase. Takto. No veď, tu je to celkom v pohode. Vidíš? Aha, pozeraj. Nečaká nás nič hrozné, vidíš? Ale dá sa dať akože nohy všade. No veď, áno, tam troška, vidíš, bude také akoby ostrejšie, ale to sú len malé úseky. To len chvíľku, že musím sa držať rukami. Ale celkovo toto je tá ľahšia táto strana. Vidíš, pekne to ide, takže tu na tomto si fakt môžeme užívať to, že stále budeme trošičku vyššie a užívame si výhľady. Krásne. Áno. Tá voda. Fojou. No, fojou. Tam určite rybári si oni to pestujú ryby. Chovajú ryby. Pestujú ryby. Aj tak sa to dá povedať. Asi nie. Pestujú si tam ryby. Ale pekné to je. Mne sa toto také páči, ako keby to aj nebolo ozajstné, nie? Pozri tie stromy. Keby to bol obrázok. Napríklad tam tie stromy už vyzerajú jak obrázok. Ty kokšo. Poďme. Tak, tu sa prepneme vyššie zase. Už dotiahnem, takže sa už prepínam. Pozriem si, kde to je lepšie stupnutie. Takto sem. Tu si aj môžeš pomôcť, vieš, nemusíš sa sústrediť na toto. Vieš, tu si viem pomôcť oprieť sa sem. Povedzme. Keď som tu, tak zase sa prepnem vyššie. Tu si môžem prejsť, povedzme, sem. Sem. Fuj, to sú také červené veľké mravy. No. Teraz vidím, automaticky vidím, nie? Pozeraj sa. Automaticky vidíš, asi jasné, že z tej to nepôjdem liesť, nie? Z tejto strany. Tak jasné, že už sa pekne presuniem. Dám si túto ruku pod, povedzme. A prejdem sem a s touto rukou pozeraj. Už si idem pomáhať sem. Môžem sa prepnúť. Teraz zase používam druhú ruku, vieš, na prepínanie. Lebo táto je pohodlnejšia. Lebo neviem sa s touto držať a do tej strany, aha, môžem padať. Nie. Držím sa tu a teraz prepínam s ľavou rukou. Preto ti hovorím, že je dobré aj s jednou sa učiť, aj s druhou. Lebo raz používaš tú ruku, potom tú. Takto. Teraz, jak tu vidím, teraz to zase pýta, aby som prešiel zase na tú stranu. Vidíš? Jasne, že poviem potom. Treba aj taktika.
Samozrejme. Wow, to slnko je pekné. Krása. No, tu si to pýta. Kameru máš zapnutú celý čas? Asi kamerujem. Hej? Tak je to No, tak keď nahrávame, tak zamávaj. Keď nenahrávame, tak zamávaš mne. Pekný nápis je tam dole. Vidíš, išli sme okolo toho, potom to uvidíš. Išli sme okolo toho, ja som sa nemali sme šancu to všimnúť. A teraz vidím, že tam vyložili kameňmi názov tohto miesta, že Estramos. Čo? Estramos sa toto volá. A tam to vyložil niekto kameňmi. No, tu napríklad je zase také, že pozriem sa kľudne, zabezpečený som, pozriem sa. Táto strana je pre mňa jednoduchšia, alebo tamtá. Tak teraz asi zároveň, ja samozrejme, že v tejto strane to bude lepšie sem prejsť. Ale tu si to už pýta, vieš čo? Čo si to pýta tu na? Klobúk tam leze hore. Tebe. Ale podľa teba čo si to pýta teraz? Skade si to pýta? Stade či stade? Tam vidím taký schodík akože, ale neviem čo to zľava nevidím veľmi, čo tam je. Ale to asi zhora, či nie? Asi to nie, tak uvidíme. Ale mne si to teraz momentálne, vieš čo pýta? Momentálne si to pýta Sadnúť. toto. A ja tu si sadnem. To prepnem. Tu je to dobré, že môžeme aspoň oddychovať na No veď. kameni. No veď toto nie je o tom, že lezie, nie sme na maratóne. Nie. Či jak sa to povie, maratón, nie? Musíš bežať. Nie, tu je to, toto je to, prečo som ja toto chcel. Sem idem. O, veľmi Tak, dobre. bezpečne si pripovedená, OK. Kľudne si to pustí Tole a ja. Teraz to nemusím riešiť, lebo vieš, nešpiknem sa, viem, že... Tak, toto sú naše výhľady dnešné. Tam máme veci. Úžasné. Kameňmi. Ale krásny podľa, nie? Pozrieš sa sem. Sem, keď sa pozrieš, vieš, tá skala. Ale my akože poprvé na skale teraz sedíme. Po piči, hej. Toto sú pre mňa zážitky. A čo ti stačí k takémuto zážitku? Len napísať Andymu. Andy, idem. A toľko stačí asi tu. To sú kone či kravy? Kde? Kone či kravy? Kde sa mám pozerať? Až tam? Pff, ja už nemám šancu na takú diaľku. Ja to mám rozmazané troška. Jaj. Na to už okuliare by som potreboval. Cez cestu. Nahráva to, že dotknem sa displeja a zasvietiť by mal. Hej, tam Zasvietil? Trošku tam kukni hore. Hore. Teraz ma vidno. Áno, takže tak to musím. Dobre, tak rovno mám hlavu. Takže keď mám rovno Ale hlavu, môžeš to dať kúsok akože hore. ale tak obraz je širší. To nielen toto je naozaj, čo teraz vidíš, toto je zmenšené. V skutočnosti je to obrovské. Keď ty vidíš, že tvoju Teraz tvár, sa vidím celá. teraz keď tam máš tvár, tak teraz nahráva, vieš odkiaľ? Odtiaľ to, no, veľa nahráva. Tak, idem dál. Idem odum dál. Tak poďme. No, teraz hlavne, keď stávam, tak Je, bezpečne. keď som tam tým smerom otočená. Také bezpečnejšie sa cítim. No, dobre, tak teraz hlavne ja musím sa sem postaviť hore. Tu bude treba troška použiť ruky, troška silu. Alebo keby to takto išlo celý čas, to by bolo akože dosť jednoduché už, nie? A zase mi nie sme žiadne padavky. Takže tu... No, toto bude akože extrém, pravda? Tu budeme musieť trošičku robiť také, že akoby také niečo. Oha, Tento úsek bude akože troška, no ten, to bude challenge pre mňa. ale to je len chvíľka, lebo aha, tu už dobre je. Tu už bude, Tu sa už môžem prepnúť. áno, áno. Tak tu sa prepneš, teraz troška počkáš, keď máš pohodlie, vyjdem tam hore. Toto troška tu je také, no. Kvôli tomuto je tá lepšia obuv. Toto je tá vec, že moja obuv je teraz taká do 100%, no. No, teraz to si chcem uvažovať. Počkaj, prídem sem, aby si mala priestor potom, keď vyjdeš. No. Takže poď. Chodne pomaly.
Teraz troška musíš zabrať na ruky, ale neboj sa, len chvíľku to bude. Takže žiadny stres, že ja teraz nevládzem. Nie, to bude len chvíľka, lebo už tu si úplne v pohode. Teraz na túto stranu musíš ísť sem na túto stranu. Tak to trošičku. V takýchto prípadoch už nerieš to lano. Nemusíš to držať nad rukami. Lebo teraz ty sa potrebuješ držať lana a dostať sa sem rukami. Takže toto môžeš si kľudne pustiť, nerieš to pusti si, tie karabíny si pusti. Karabíny si môžeš pustiť. Ty sa tak, karabíny teraz nerieš, lebo to pôjde s tebou dohora. Tak, a ty sa musíš držať obidvoma rukami lana a ťahať sa dohora. Nohami si pomôcť. Prvá noha musí stáť to pravá, alebo tam zacvaknúť nejak. Tak, presne tak. Teraz troška použiť ruky, áno, tak. Ja to takto vyleziem. Takto, áno. Dobre. Tak, a teraz... Dobre. Teraz tie karabíny si... Oddychnem si. Áno. Dobre, ale ty akože nerieš karabín. Ešte teraz môžeš, už môžeš sem, tu sa zakvačiť nohou jednou, aby si už nebola tam až hore, ale... Kde? Tam dole kľudne, lebo si úplne hore. Ty sa len potrebovala sem dostať hore, áno, ale už teraz sa kľudne môžeš pustiť, lebo ruky už chceme naťahnuť, aby si sa nevyčerpávala. No áno, tomto. Karabíny pretknutie, áno. Ináč si sexy takto. Pasa. Dík. Nemáš zač. Troška si to spestríme. No. Teraz si dáš sem nohu a už si v bezpečí. Tak, tu si oddychneme troška. Dobre? Dobre. Pohodlne aj oprieť sa môžeš, áno, pripevnená si. Oprieť sa, alebo tak. Alebo poď si sem dole, sem poď, tu si bude dobre. Ja sa prepnem sem o troška ďalej. Takto. Tak, a ty poď sem. Tá telo máš nad lanom. Pusti sa. Pusti sa, drží sa rukami a pusti sa dole a už potom ti noha dotiahne. Presne tak. Úplne jednoduché, len no. Len to máš takže ďaleko, ako keby. No, troška úsek bol taký teraz, nie? Ale nevadí, to je len chvíľka. Teraz oddychuješ, vieš. A teraz toto si oddychujeme a tu bude tiež trošičku také. Vidíš, tam nie sú nohy. Ale tu zase ideš trošičku a tam sa dostať musíme tam, vidíš? To bude strmé. Ale už tam zase bude dobre, tam to zase bude dobre už. Tam tiež to je dobré a tam už akože sme hore už. Popravde sme hore. Tam už len chvíľka. Ja sa bojím tohto tu strmého, to čo je? Len to tak divne vyzerá. Už nie je cesty späť. Akože? Nemám kde dať nohy. Ale podľa mňa cesta hore je bezpečnejšia než dole. Už by som naspäť nešla. Jasné, že nie. Už nie. Toto už je úplne, že... Kľudne ešte oddychuj, pozeraj sa, že čo tu budem robiť, povedzme. Vieš, že tu si ako prejdem. Napríklad tu už by si ty išla tu hore, ale nie. Tu pôjdeš dole, toto keď sa natiahne troška, to nevadí. Len tak, že stále sa držíš. Stále sa držíš a prepínaš. A tu je tiež v pohode. Toto tu je tiež úplne v pohode. A tamto som mega zvedavá. Vidíš, teraz som robil zbytočnú vec, prepol som sem, keď už dotiahnem až sem. Takže... To nevadí, pre istotu aj. Jasné, to... Tu si môžem zase narovnať troška. Takto. No. A túto... Nebude to v pohode, vieš prečo to bude v pohode? Máš kam dávať nohy, to len staje vidno tak divne. Ale tu vidím, tu dám nohu, tam dám nohu, tam dám nohu, tam dám nohu, tam dám nohu. Len troška to je C-čko, vieš, troška... Len budeš sa musieť už trímať, troška viac to v ruku. Ale to bude chvíľka. Tam zase už oddychujeme, vieš? Teraz to vyzerá brutálne, vieš? Ten kameň, ty a pozadí... Najvyššie. Sa budem držať skaly, nie? Tá láhni ako na posteľ. Ideš láhnuť na posteľ. Ale ty si tak troška zdaj vyššie, povedzme. Počkaj, musím dať nohu dať. Troška vyššie sa daj, povedzme. Asi. Dobre. Ale toto není oný. To by si nespovedal, takže pohodička. Ja som horoleskiňa. Na toto bolo horolezecké teraz. Tu si zakladž jednu nohu a dobre. Tu v tomto.
Originál. Ja si sadnem. Používam si trošku výhľad. Áno, a potom toto zvládneme. Budeš sa pozerať, oddychuješ, pozrieš si, až ti vyjde, máš tam hore, potom ja teba si sledujem, ako ideš tam. Ale je to podľa mňa úplne že v pohode. Som zvedavá. No, pozrie sa. No, A ja pozerám. na to. Takže na kameň, prepnem sa. A teraz budem v rytmu dať nohy. Nie, veď normálne, tu sú také zakvačené. Tak, len tu sa tak, už to troška bude to pýtať, vieš, že fuj, treba sa držať. No, už sa len pozerám. Tu si dám. Tu už si povedzme, pomôžem takto, kým sa prepnem, lebo no predsa už musíme spolupracovať s váhu. Takto. Taký orangután. Tu už musíš sa celý čas, vieš, akože držať. Takže, akože šikovnejšie, keď sa prejde sem, tým skôr bude ten oddych na ruky. A že takto sa zakvačím. Teraz zase ruky musia ma držať a musím sa vytiahnuť. Keď sa vytiahnem, aha, tu už mám zase veget. Vieš, jemný veget. Pohoda. Troška vytiahnem sem. Tu je veľký kameň. Úplne v pohode. Zatiaľ som necítil, že by nejak veľmi, že? To si prepnem. Tu je, že úplne obrovské na nohy. Len troška rukami sa treba potiahnuť. Takto. Vidíš, aha, tu už úplne stúpam. Už ruky vôbec nepotrebujem. Takže v pohode. Že môžem si stúpiť kľudne sem dole. Tak. Môže byť? Vyzeralo to brutálne? Ani nie, alebo čo? Teraz dole, hej. Tak len trošičku sa zapreš do rúk, no. OK. Čo ti? Komár bzučal pri uchu. Je doštípané. Ja už vidím na auto. Teraz sa hlavne sústreď, teraz silu do rúk, lebo rukami sa ťaháš. Dobre, idem na to. Ideš na to. Obidve ruky na lano. Teraz sa zapne, že rukami sa ťaháš. Teraz ruky sú tvoja istota sú ruky. Tak, presne tak, zakvačí sa do lana, troška vydržíš, prepneš sa. Tak. A teraz? No, tak teraz rukami sa musíš pritiahnuť. Aj tú druhú ruku musíš dať vyššie. A pritiahnuť sa a nohy a silu dáš do rúk teraz. Vytiahneš sa hore a nohy dáš zase niekde vyššie. Čím dlhšie takto si, tým skôr budeš vyčerpaná. Ja viem. Takže nejak ruky musíš sa odondiť od steny a rukami sa chytiť. Ale mi tam kde dať nohy, no. Preto tým, že rukami sa musíš vyťahnuť. A teraz ťahaj sa rukami hore. Tak ako si, ťahaj sa rukami hore. Tak. Neviem, či to dám. Máš, dáš to. Oddych trošku. Dole sa nepozeraj, na čo sa pozrieš dole? Sem sa pozeraj hore. Teraz rukami sa potiahneš sa, vyťahneš sa takto. Vyťahneš sa, zaprieš sa nohami, rukami zase vyššie a už si tu v bezpečí, lebo už tam dáš nohy, aha. Vieš? Len toto musím výsť, no. No šup! Počkaj. Telom sa otoč ku stene. Nie takto, telom ku stene. Kde si dal pravú nohu?
To, že to ako len sa, s pravou nohou sa akože len opieriem o hocičo takto. Viac narovnám ruky a tak sa vyondím a potom tú ľavú nohu dám vyššie, kde bude sa dať. Teraz bude boj o život toto. Toto keď zvládneš si za vodou. Potom nič? Tak potom už len toto, tu a tu už, aha, vidíš, všade viem stáť. Toto je ten prelom, ktorý si chcela prelomiť. Teraz ho prelomíš. Lebo nad ľavou nohou, vidíš, tam si dáš nohu potom. Kde? Tam, čo máš medzi nohami, ten kameň, čo tam vyčnieva, tam budeš mať pravú nohu. Tu? Tam či nižšie, tam, čo je ten vyondený. Len musíš sa s rukami vytiahnuť troška, no. Daj hore tú ruku a ťahaj sa, tak. Pravá noha uzapreš, áno. Ruky vyššie. Vytlač sa teraz, vyťahni sa rukami, tak. No. Prepne sa. Áno, šikovne jedno prepnutie, druhé prepnutie. Bum. Bum. Jedna ruka vyššie, vyťahni sa troška hore. Rozmýšľam, kde dám nohy. Keď sa ty rukami vyťahneš, už nohu dáš sem hore. Takto ako si teraz, takto, odondi sa, ruky dáš vyššie a takto sa, akoby len, ty sa len opieraš o tú stenu ako keby. Vieš? No. Neviem, no. Telo potrebuješ dostať len teraz sem hore, aby si nohu dala tu. Vyťahni sa s touto rukou, takto si. Pozri, teraz ty máš tu dole nohu. Tu keď máš ruky, touto nohou sa vieš zaprieť. Teraz ty takto, jak ja teraz, nie? No a teraz ty, tu sa držíš. Odtlačím sa a túto nohu, pozri sa, aha, pozri, jak mám vo vzduchu. A sem ju dáš. Vidíš túto? Neviem, či tak vysoko viem. Dáš ju tam, len musíš dať viac sily do rúk. Tu potrebujem dať tú nohu. Áno. A ty to dáš, len teraz sa zaprieš a rukami sa vyťahneš a s pravou nohou sa budeš tlačiť. Potrebujem dobre pravou zaprieť tak kde. Není tam vôbec, ani trošičku niečo málo? Tak je, ale či je to dosť. Tak tam troška váhy dáš a do rúk dáš viac sily teraz. A teraz bum. Ruku čím vyššie ako len vieš. Vyššie, áno. A teraz sa tak tlač do hora. A keď si dám kúsok pauzu, tu... A teraz ti pomôže pauza, teraz. Alebo ti mám pomôcť, akože teraz ísť naspäť a troška rukou. To, že tu treba troška viac ruky, no, použiť. Takže, takto. No a teraz, keď sa chytíš mňa, Vyťahneš ma? takto, áno. Počkaj, nie. Teraz len toľko potrebuješ, aby si nohu dala sem. Aha, už keď tu budeš stáť a už budeš takto stáť. Ja neviem, či tam viem, no tu sa nemám kde zaboriť veľmi vpravou. Akože nie. Tá toľko stačí. Teraz tlač s tou nohou. Nie, to už je vysoko, to je vysoko. Tam, jak teraz si a rukami. Moje ruky kúsok. No veď práve preto by som ti už mal teraz troška pomôcť a nohu nejak. Ale nohu daj sem potom. Hlava sa mi švitne potom. Ale nohu, nie sem nižšie. Vidíš tam? Tam daj nohu. No, tam a teraz sa ťahaj hore. Môžeme aj o toto? Jasné, že môžeš, o všetko sa môžeš chytiť tam. Nie. Dobre, už si hore. Veď už si tu. No. A dobre. Už si tu. Dobre, tam sa postavíš obidvoma nohami. Keď ja ti už môžem ísť vyššie, lebo už si v pohode. Počkaj, ja sa prepnem tu. Boli OK. Vidíš, ani sa to nezdá troška. Teraz tak sa postav, aby si už oddychovala. No, teraz ideme oddychovať. Takže, keby si ešte dokázala sem sa prepnúť ešte, dokážeš? Alebo už si chceš oddychnúť? Počkaj. Lebo už stojíš, nie? Už stojíš. Stojím, ale prepnúť sa viem asi. Tak, prepni sa sem. Takto. Dobre.
Ops. To bol tu. No, fasa. Fasa. Ešte mám. Takže troška extrémne podmienky. No, nohy máš v pohode teraz? Mám, hej. Neviem, či oddychuješ teraz ešte. Dobre. V pohode? Troška je, ale to... Len tento úsek je taký teraz pre teba, že tá noha, no. Lebo toto tu, toto. Lebo ja keď tu budem mať aj úplne ploché, povedzme, pozri sa, dám sem nohu. Počkaj, ale musím ísť zase tu na tú stranu, lepšie nebude, ne? Či? Tak už keby si... Tu keby si vedela výjsť, tu stáť, ako ja teraz, by bolo fasa. Aby si už toto mala za sebou. Ale prečo nedáš tú nohu sem hore, čo máš pred nohami ten kameň veľký? Tam sa postav obidvoma nohami. A toľko bolo. Alebo sem ešte troška, sem poď a... Fú, a takto si oddychneš. Vidíš? Čo? Oddychujem aj ruku. Ale jednu si zahodila. Toto už je koniec, aby si vedela. Toto tam. Tu troška potreba silu zase, lebo tu rukami sa ide, pozeraj. Zase ruky. Tu budeš v pohode, lebo tu dáš nohu, tu budeš v pohode. Tak teraz oddychuj, preto ti hovorím, že radšej poď sem a tu keď budeš stáť takto. Tu sa môžeš takto oprieť, tu sa zapneš potom, tuto prejdeš, tu sa zapneš, ak ja teraz som. A tu sa oprieš a teraz úplne ruky môžeš oddychnúť. Toto potrebuješ urobiť. Toto zvládneš, budeš mať silu na toto. A tu pozeraj, tak sa chytím a ja aj nepotrebujem zaprieť, lebo ja sa musím držať rukami, vidíš? Mne to je úplne jedno, že či mám tam niečo alebo nie. Ja musím takto a takto, len zapierať sa, chápeš? Pozeraj. Chápeš? To chápem, ale či to dám, to dobre, no. Ale ruky nebudeš mať takto, lebo nebudeš vládať. Ruky máš natiahnuté. Máš natiahnuté ruky a takto ideš do hora. A vôbec nebudeš cítiť na ruky niečo také. Poď tam hore sa postaviť, tam budeš oddychovať. Videla si, ako som išiel obidvoma a nestojím do boku, stojím oproti stene. Oproti stene stojím a tak idem do hora. Tak, dobre, tam sa už môžeš narovnať, teraz len prepni už. Prepni si to sem hore. Prepneš sa tu, aby si bola v bezpečí. Úplne. Tak a teraz sa už kľudne môžeš pustiť, opri sa o stenu. Nohy, aby si mala 100% tam. Nezabúdaj na nohy, lebo keď troška sa bojíš náhodou, tak oslabnú ti nohy. To nie je dobre, takže žiadna panika, všetko je po piči. A tu si videla, ako som išiel, teraz oddychujeme normálne. Tu pôjdeš tak, že nie do boku, oproti, takto stojíš, oproti skale stojíš. Vidíš? Jak žaba. Oproti, ja tu mám, tu sa držím, jedna ruka vyššie. Ty nepotrebuješ žiadny kameň, vidíš, nemám tu žiadny kameň. Ja sa opieram, normálne stojím na tom. A tak sa budeš ťahať do hora. A je to úplne jak nič. A tu tiež, aha, pozri, na rukách som. A rukami. Nie, že tak ťahám, nie. Telom, nohami sa tlačím a tu som. Zase. Vieš? No a tam to strme hore. Toto je úplne nič, lebo tu máš, aha, sem dať nohu. Tu sa chytíme, tu si dáš nohu, tu preložíme a už sme tam. Si hodil na mňa kameň. No, fasa. Už sme hore, tu už budeme sedieť a oddychovať. To už len párkrát. Ideš šplhať, áno, to je šplhanie. Lebo tento pás mám opačný. Musím preplojiť inak. Aha. Takže teraz lano si dáš medzi nohy a ideš akože šplhať. Tak, ruka vyššie,
akože šplháš a zapíraš sa nohami. Presne takto, hej, luxus. Rukami vyššie, zaprieš sa, bum, jednou rukou sa držíš, druhou ruku prepneš. Adrenalín riadny. Aj niekedy mi zrýchli, ale tep. Tak to znamená, že... Prekonám svoj strach. Presne tak. Tak, tu si teraz, tak, jedna noha, druhá noha hore. Dobre ti? Tak, aby si cítila aj nohy, aj ruky, že super. No, jo, ale som na teba hrdý, hej. To je super. No, urobím tak, že, aby to bolo najjednoduchšie, no, lebo pre mňa to je jedno, alebo ja neviem, do piči. Aby tento tvoj štýl, kým ešte to šplhanie, toto ti pôjde. Ale teraz, ak si šplhal, to bolo popiči, toto si potreboval urobiť aj tam dole. Ináč žiadny problém by nebol, ani by si nebola vyčerpaná, ani nič. No, tu určite sem neideme, toto je ťažké. My tu pôjdeme sem, ty oddychuješ. Ja nájdem tú správnu cestu pre nás, do života. Dobre, tak. Tu si prepni. Lebo tu by si padala, vieš, až kam, až tam. Tu si to zapni a už si bezpečí. Nepadajte. Ale už to máš za sebou, vieš o tom? Toto len vyzerá úplne brutálne hnusne. Ale popravde to je vôbec nič. Lebo ja už presne viem, aha, čo tu treba spraviť. No, tu oddychuješ. Potom prejdeš len sem, prelezieš si lano. Posunieš si to sem. Alebo tu aj nebudeš musieť. Skúsim schválne takto. Pustím to. A budeš sa sústrediť len na to, že držím lano. A tu použiješ takto, že tu dáš ruku čím vyššie. A tu pôjdeš sem takto. Tu keď sa ti podarí dať nohu, tak ty budeš úplne tu. A nohu si dáš sem hoci kde, ale touto rukou sa budeš držať. A tu si prepneme. Teraz pôjdem vyššie. Ty si dáš obidve nohy sem potom. A tu už ťa bude čo čakať? Tu už ťa bude čakať táto prestávka. Tu budeš prestávkovať. Takže toto bude len taký, tuto bude na pravú ruku také, že musíš sa pritiahnuť. A tu už idem do finišu, popravde. Tu už som vo finiši, takže už toto je posledné, čo máš zvládnuť. A máš to za sebou. No, teraz, počúvaj ma, nevieš ako, pusti tie kladky, nemusíš, lebo to ťa bude ondiť. Pusti ich teraz, túto ruku čím vyššie a ty sa aj s tým ťaháš, túto ruku zatlač, týmto sa ťahaj. Aby si jednu nohu dala na ten kameň, keď na nohu budeš mať na kamene, už si za vodou. A potom sa neviem prepnúť, keď mám tie kladky dole. To ti príde samo hore, pôjde to za tebou. Tu už sa budeš vedieť to zohnúť, vieš, lebo tu už budeš zase na kameni stáť, takže toľko sa už vieš zohnúť. Ja sa o to železo pripíšem. Alebo, áno, pomôž si so železom. Presne, dobre, po piči. Tak, teraz sa poďťahni sem. Sedím. No, teraz si kladku tak vyhoď. No, počkaj, lebo tam je zaseknutá. Áno, to nešlo s tebou. Ale dám to z nohou asi. Dobre? No a teraz len s tým potras. Tak, dobre. No, tam sa na ten kameň vieš postaviť už, alebo aha, prepni si. Prepnutie prvoradé. Tak. Lebo keby náhodou bol pád, aby nebol pád len minimálny. To sa mi dobre sedí. Akože aj mne tu obyčovsky. Ale už mi nie je všetko jedno, keď sa tam pozriem. Áno, máš ten pocit, že húha, ale to vieš čo znamená, že dneska sa prekonávaš. To dosť. Dneska sa prekonávaš. Ale keď takto sedíš v pohode, všetko? OK. Potom to je dobré znamenie. Dobre. A keď toto by si išla mať zase, že ty košu, tak to bol fasa pocit. No teraz máš pocit, že prvýkrát to robíš, že preto máš pocit, ako keby zložité bolo. Ale vieš, jedna vec, ja viem presne, čo potrebuješ, jednu vec. Preto ti nejdeš plhať. Čo som ti hovoril, že toto sa ti veľmi ohýba. Toto keby sa ti neohýbalo. Keby sa ti toto neohýbalo, potom to znamená, že vieš plhať. Ale keď toto sa zohýna, tak preto to je také ťažšie. Piči.
No čo, idem hore? Cítiš v pohode ruky, všetko je OK? Dobre. Tu už to je úplne, no tu sme v cieli, to už len tu toto už je len prechádzka. Ružovou záhradou toto už len. Tu už môžeš ísť z jednu stranu, ale aj keď je istota, aj tak treba dávať pozor. Tu už len takto. Tak tohle je finish! Ale to už nič, len tam sa prepni. Tu sa drž skál. Nikolka ide do cieľa, tak pozrite si Nikolkin prvý lezecký finish. A som na ňu hrdý, lebo zvládla to. Tie úseky tam boli troška ťažšie, áno. Ale ja som jej veril. Postav sa do bezpečia a daj ruky hore! Dala som to! Som najlepšia! Ale ja som ti veril, vieš, prečo som ti veril? Lebo vidím, že ty si talenty. Toto, tamto. Toto by si nedala. To už kde sme? Teraz si sa posunula podľa mňa ďalej, po pičovsky. To je extrém. Tak jo, tak my si teraz dáme menší relax, urobíme si nejakú fotku a vidíme sa příště na ďalšej skale, ktorú budeme chcieť prekonať. Tak čaute! Čau.